Takže zdravím všetkých a v tomto videu si ukážeme, ako ťažiť bitcoiny úplne zadarmo cez váš počítač alebo notebook. Je to úplne jednoduché, stiahnete si browser, čiže webový prehliadač, ktorý je podobný ako Google Chrome. Je to vlastne to isté ako Google Chrome s tým rozdielom, že toto vám plus do toho ťaží bitcoiny pomocou vašeho procesoru a vôbec to ten počítač nejako extra nezaťažuje, vidíte. Je to úplne, že ťaží mi to ten Bitcoin 650, táto aplikácia, tento prehliadač neťaží Bitcoin, ale Monero, ktoré vy následovne získate v podobe Bitcoinu, takže ale to je úplne jedno, lebo vy dostávate Bitcoin, oni ťažia Monero, vy dostávate Bitcoin, takže je to úplne jedno, koniec koncov dostanete Bitcoin, takže ťažíme Bitcoiny teoreticky. Vidíte, máme tu celkom pekné číslo bitcoinov, toto som získal približne za týždeň, dva, takže určite sa vám to odporúčam. Je to naozaj super, získate bitcoiny zadarmo. A ako zvýšiť, Ostaňme pri tom, zaregistrujete sa, link v popise videa máte, určite sa registrujte cez ten link, dostanete registračný bonus v podobe bitcoinov. A následovne sa zaregistrujete, všetko budete mať prehliadač. Tento prehliadač vám odporúčam používať naozaj že denne, že namiesto Google Chromu funguje to úplne ako Chrome, ale ako hovorím, dá vám to Bitcoin. Takže vy tu zapnete mining, ako vidíte, mining speed, kliknete na on, dáte max, alebo dáte medium, to je jedno. A proste vám to začne ťažiť bitcoiny. Úplne jednoduché. A ako získať viacej týchto bitcoinov? Majú úplne super proste program, ktorý vás odmeňuje za to, že vy tam pozvete nejakých ľudí cez svoj link, ktorý tam budete mať. Takže určite odporúčam tento link posielať vašim kamarátom na Facebook a tým pádom zvýšite svoju nie že šancu, ale zvýšite svoj príjem bitcoinov za každého jedného človeka, ktorého pozvete. Budete mať 15% z toho, čo naťaží. A toto funguje na 10 levelov, čiže vy pozvete napríklad jedného človeka, ktorý pozve napríklad 1000 ľudí a vy dostávate 10% za tých 1000 ľudí, čo on pozve. Takže určite odporúčam, aby ste robili to, že proste skúsite získať nejakých tých ľudí, ktorí sa registrujú cez váš link, ktorí tú aplikáciu budú používať a následne takisto ten link posielať ďalším ľuďom, ktorí sa tiež registrujú, budú ťažiť a proste vy budete mať, získate isté percento, stále sa to znižuje, ukážem vám to. Čiže vy dostanete percento za ľudí, ktorí pozvete, tí ľudia pozvú ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vidíte, dneska už 9 ľudí, toto je proste jednoducho, toto sú ľudia, ktorých som pozval ja, toto sú ľudia, ktorí pozvali level 1 ľudia, toto sú ľudia, ktorí pozvali level 2 ľudia a tak ďalej a tak ďalej. A z každých týchto zo všetkých týchto ľudí budem mať určité percento z ich ťaženia a takisto to môžete mať aj vy. Takže preto je to veľmi dôležité, aby ste si túto sieť budovali kvôli tomu, že proste získate čím viacej, čoraz viacej a viacej bitcoinov, čím viacej ľudí sa vám tam zaregistruje. Čiže a odporúčal by som tým ľuďom, ktorých pozvete, vysvetliť to, že proste posielaj to ostatným ľuďom, bude to super pre mňa aj pre teba. Čiže získate naozaj že viacej, keď to budete posielať. A za level 1 človeka dostanete 15%, za level 2 10%, za level 3 5% a tak ďalej sa to bude proste zmenšovať až po 1% sa mi zdá. Ale naozaj sa to oplatí, lebo nikdy neviete, jeden človek môže naozaj že priviesť 1000 ľudí a vy budete mať z tých 1000 ľudí, čo priviedol ten jediný človek, 10% proste z ich ťaženia. Takže tento systém je naozaj super a preto každému CryptoTab odporúčam. Je to sranda,
nič vás to nestojí, používate prehliadač, ale zároveň proste získavate bitcoiny. Takže úplne super vec. Do budúcna si myslím, že toto má veľký potenciál, keďže Bitcoin má veľký hype a teraz je podľa mňa dosť jednoduché ľudí proste dostať do tohto, lebo každého to zaujíma. A ja si myslím, že do budúcnosti sa to bude iba zlepšovať a takisto cena Bitcoinu sa bude zvyšovať. Takže určite každému odporúčam CryptoTab, skúste si to. Je to úplne super prehliadač, ktorý vám ťaží Bitcoiny a ja sa s vami lúčim. Ahojte.